Monsignor Jozef Kapala vo svojej knihe Spomienky na stranách 24 až 26 si takto spomína na pátera Wendelina Javorku. Otec Wendelin Javorka na slovenskom vyslanectve vo Vatikáne. Práve som dostal pamätnicu slovenských jezuitov v Kanade. Je to krásne dielo, tak svojim obsahom, ako aj ilustráciami. Mňa najviac dojal článok o Kristovom misionárovi, otcovi Wendelinovi Javorkovi. Celkom oprávnene dali ste mu 3 fotografie. Ja mám tie najkrajšie spomienky na pátra Javorku. Náš drahý páter Javorka. Tak sme ho všetci volali na našom vyslanectve. Sidor a jeho rodina veľmi milovali a hlboko si ctili pátra Javorku. Keď prišiel k nám, to bol sviatok radosti. Často, veľmi často bol s nami pri bielom stole i pri vážnych rozhovoroch. Sidor ako v úradných, tak aj v súkromných otázkach sa plne zdôveril pátrovi Javorkovi. Náš minister Sidor, ako bol verným a úctyplným žiakom Andreja Hlinku, tak bol aj úprimným priateľom pátra Javorku. Priateľské rozhovory v ľúbozvučnej slovenčine boli pre Sidora i pre celú jeho rodinu oblažujúcim občerstvením ducha. I pri obede naša kuchárka, Slovenka, mala veľkú radosť, keď pátrovi Javorkovi chutí slovenská kuchyňa. V mojej knihe Spod roháčov po Vatikán na strane 110 nájdete nasledujúci záznam o pátrovi Javorkovi. Tento milý jezuita bol vždy ochotný každému pomôcť, ako len vedel. Vraj pomôže aj mne s tým plánovaním. Veď je to hrozný problém, ako a kde začať. Zhodil reverendu, vyzul topánky, zobliekol košeľu a nohavice a predstavil sa mi v dlhých bielých spodkoch. Poďme do vody. Prosím, len nie ďaleko od brehu. Voda mi bola len po kolená a ja som sa už triasol od strachu. Chytil som za ruku svojho inštruktora, ten ma nežne potiahol hlbšie do mora, proboval všetko možné, aby ma naučil plávať. Nešlo to. Napokon všetkých experimentov sme sa zriekli. Bol som rád, keď sme boli naspäť na brehu na suchom piesku. Môj učiteľ bol dobrý, ale učené nemožný. Bojko Tarbavý. Škoda. Dodnes ľutujem, že takú dobrú príležitosť som nevyužil s väčšou odvahou a trpezlivosťou. Páter Javorka bol nielen pre nás na vyslanectve, ale aj pre celú slovenskú kolóniu v Ríme obľúbeným duchovným otcom, dobrým radcom, ochotným pomocníkom v telesných i duševných potrebách. Bol s nami pri každej národnej slávnosti. A 14. marca nikdy nechýbal v bazilike svätého Klementa pri hrobe svätého Cyrila, kde sme všetci Slováci a Slovenky prosili Boha za nášho prezidenta Tisu a za celý náš slovenský národ pod Tatrami. Páter Javorka bol pre nás všetkých žiarivým vzorom národovca a svätého kňaza. Z 3 obrázkov pátra Javorku, uverejnených v pamätnici, obrázok na 210. strane je pre mňa najkrajší a najmilší. Úctihodná, veľká, snehobiela brada predstavovala pátra Javorku ako vznešeného patriarchu. Na mňa vždy pôsobil ako opravdivý veľkňaz, keď baritónovým hlasom zvolával Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Bolo to v Rusiku pri svätej omši. Nečudo, pátra Javorku som prosil, aby bol pri mne pri svätej omši. Pri prvej svätej omši, aby bol môjim manuduktorom, čiže rukovodičom. Bolo to 12. marca 1927, keď som spolu s pátrom Javorkom zostupoval do katakomb svätého Kalixa v časných ranných hodinách. 2 rímski študenti, členovia spolku svätého, Tarzícia, eucharistického martýra a niekoľko spolužiakov obklopili oltár tzv. Krypty pápežov. Páter Wendelin Javorka stál blízko na mojej pravici. Začal spolu so mnou najsvätejšiu obetu, moju prvú svätú omšu. Musím sa priznať, že som bol akoby vo vytržení. Moje ústa boli úplne vyschnuté. Prijať po prvýkrát veľkú hostiu nebolo mi ľahko. Môj manuduktor, páter Javorka, trpezlivo čakal a s tou najväčšou láskou ma povzbudzoval, aby som len pomaly a spokojne pokračoval vo svätej omši. 18. marca 1977, po 50 rokoch,
Oslávil som zlaté jubileum kňazstva vo svojej farnosti Spring Valley, Illinois. Po 50 rokoch vďačným srdcom spomínam a navždy budem spomínať na svojho drahého patriarchu Pátra Javorku s najkrajšou bradou.